Nechajte ma. Nie, ideš. Ja sa mi schovám. Nie. Znám sa pod fľašku. Nie. Ale tak ja som im Je to prdele. Je to úplne krváca noha. Tako poprvé na jeho záhrade, on tam má dreva. Ja som si tam chcel zrobiť secret base-ku. A on tam má dreva, ktoré sú takéto, hej. Ja som sa o nich odrel. Takže mám dve úplné odreniny. Pán policaj, hýbajte, hej. Nusak. Jau, ty jeden. Ja. Zrobím vám 90 storiek aj. Buď ticho, už sa s tým tvojim natáčaním blbým. Už si to tu raz navštívil, či? Nie. Áno. To bol môj brat Filip. No určite. To zapíšeme do nedobrých. No. Ja sa nedostaneš. Ja. A dokedy tu budem vlastne zatvorený? 2 roky. 2 roky a že celý život na toto vybaríme. Tak fajn, keď si... A nemalo by to byť celý život? Keď si koleduješ o celý život. Nekoledujem, ja to nechcem. Celý život. A pán policaj. Dobre, 2 roky ešte raz a celý život. Buďte ticho! Buďte ticho! Pán policaj! Kamo? Priviažeme vás tu k reťaziam. To dúfam, že nie. A on ma môže reálne. On ma môže ako fakt má to. A ten policajt ma môže reálne tu priviazať, ale to sa myslím, že nestane. Že ma tu nezamknieť. A prečo si je tu vlastne pri mne? Lebo. A budete tu úplne zamknutí. A dúfam, že... Ale som tu len 2 roky. Je to váš trest. Ale budem tu len 2 roky. Nemôžete sa hýbať. A keď tu spadne, a keď sa pohnem, a to spadne, Tak zostanete ďalších 5 rokov. Hej! Hej, vy! Ja! a tak nikto ma nebude chcieť príjmať do práce. Ja. Mačo. Ty tak no tam ma priviaž na tamtie tam palice, bo tie bolia. Abo Mačo, že ma zoberieš vonku a na tamto tam ma priviažeš. Ale vy ste hnusná polícia, vy sa absolútne ani neviete správať. To hovorí ten, kto je druhýkrát vo väzení. Áno. A už som to všetko zažil, takže to už poznám všetko všetky triky na to, aby som utiekol. Jo, do prdele. A ste úplne hnusne vyzeráte, máte tu úplne najhnusnejšie. Lebo aj nechceme robiť väzňom radosť. Teraz vás priviažem na osy. A to ako za čo? Za všetko. O, to výborne. To potom na čo tu zadeľávate? Aby si neutekol. A však ma chcete dať na tie ostne. No hej, ale že vy si neutekol, zo z tých osňov sa ľahko uteče. A ostane už nie. Ale ja ťa budem držať.
Lord, please help me, God help me. Sorry, že som to točil naopak. Tak čus, toto bol asi posledný minifilm. A držte mi palce.